sa modlia za básnika. Daj Bože nášmu ujovi tie najšťastnejšie slová, aby sa keď ich vysloví, sám s nami zaradoval. Dopravné slovo blázené a ním za nás riekol. To, čo my riekli vládzeme, len slzami a smiechom. Veď ak tu báseň nezloží, ak pomierí sa v slove, to naše srdčia vyloží, to za ne všetko slove. Dohovorme sa, Bože náš, a každý spravuje pôči. Ty jeho slovám požehnáš a my mu dáme oči. Modlitba modlitiel. Čo je na tom svete veci mnohých a všetko divé hotové? Prečo ma vtáča zobáčik do oblohy, keď spieva? Prečo? Kto to vie? Spieva tak stále, leto, jar i jeseň, na strome, ktorom stromuje. Uhádlo varí, od koho je pieseň, a raz nám povie, komu je. Vážená pani riaditeľka, milí rodičia, vítame vás na našej hodine čítania, tak trochu výnimočnej tým, že si dnes pripomenieme marec, mesiac knihy. Naša trieda sa v tomto mesiaci zoznamovala s tvorbou významného slovenského básnika Milana Rusu. Aj na tejto hodine si pripomenieme jeho tvorbu, ktorej citlivo a vnímavo hľadá zmysel a podstatu ľudského života. Získal viaceré ocenenia, z ktorých najvýznamnejšie je Rybinov kríž. Písal hlavne pre deti a mladých. Známa je jeho kniha Rozprávočka veselá so snami, Modlitbičky, Mechúrik Koščúrik s kamarátmi. Mechúrika Koščúrika sme si obľúbili a pripravili sme pre vás, milí rodičia, krátku dramatizáciu tohto diela. Veríme, že sa vám v našom podaní Koščúrik bude páčiť. Mechúrik Koščúrik sirota, neužil dobrého života. Že mu mňa bývalo šakovať, vyberal sa do sveta ľadom. Ako tak putuje v výkroví, tenučký hlasok ho osloví. Vezmi ma, Koščúrik, do sveta, budem ti cestičku zametať. Povedz mi, to si a Mechúrik nepíš. ešte nejsi. Povedz mi, to si a nepíš. Nepoznáš myšičku Kocholku? Prosím ťa, vezmi ma do spolku. No poď. I boli už dvojakí, veselšie leteli oblaky. Každý si na chvíľu povrká, Mechúrik a za ním Kocholka. Idú a pod horou na mláka, kto si im napozrel zakváka. Ty si kto? Rapok tak počera, čo večer šeličo potá. A cez deň žabiatko nevinné, vyspí sa v zelenej peri. No poď. I boli už trojaky, zase leteli oblaky. Mechúrik, Kocholka, Rapotka, pred nimi deň bola ľudka. Prosím vás, toto je čudný krik. Ty si kto? Ja som na tráve šmík. Berte ma kdekoľvek pôjdete, ja sa tak rád króžem po svete. No poď. I boli už dvojakí, veselo leteli oblaky. Mechúrik, Kocholka, Rapotka, za nimi polastný jablótka. V tráve šmík bystro sa prepletá, na koni putujú do sveta. Idú a zaveria, postretnú ďalšieho priateľa. Pán Boh šťastia, daj vám práci. Ty si kto? A z nízko vzeči. Čo je sám Boh nežolúbí petí, pri vás mi lepšie čas uletí. No poď. I boli už petoria, idú a reči si hovoria. Mechúrik, Kocholka, Rapotka, v tráve šmík lesný skok sa môj. Dobrý deň! Sladním zvod kríčka. Ty si kto? Listička, kmotička, nože ma príjmite medzi vás. Počujte, aký mám pekný hlas. No poď. I boli už šestoria, idú a reči si hovoria. Mechúrik, Kocholka, Rapotka, v tráve šmík lesný skok sa môj. Lištička, kmotička za ním, krotami sladkými. Večer pri jednej zápoli. Ty si kto? Ja som vlk, trúbadlo. Čože netrúbiš trochu skôr? Je tu zajačíka, chudáka, podvečer, každý šumiláka. No poď. I boli už sedmoria, idú a reči si hovoria. Mechúrik, Kocholka, Rapotka, v tráve šmík, lesná skok sa vodka. Kmotrička, trúbač, voľ, ujujú, idú a do sveta putujú. Neprší veľa, keď na grúni, ako keď na súdne za ľudí. Ty si kto taký mrzlavý?
medvecom a už ma nebaví krúčiť sa na veľkým halenčí. Možno na první vašinci. No poď. I boliš osmoria. Idú a reči si hovoria. Mechúrik, chocholka, rabotka, trávešník, lesný skrup sa múka. Motlička, truba, žôr, zedný vrblán, čo budoval malý. Cesta ich cez horu ďalekú priviedla k jednému domčeku. A to tam celú noc bezmála, stritina svadba sa konala. Počkaj, ty nevesta štivová, veď my ti začneme vyhrávať. Dali si na dvore do radu a potom spustili parádu. Na dvoch sa Mechúrik nakúchal, sprali si veľký húb, zahúchal. Piškala chocholka na raty, rabotka kvákala za vráky. Tráveš mi podobný klobáse, smýchal sa ako slákovase. Lesný skok podal po zemi, ako by pohubne bubení. Motrička vysoko ťahla, tralala, tralala. Truba žôr do toho, ako keď na rohu zadúbe. A mluváč mrnúgal kolese, a to tak počalo kolese. Zľakli sa hostovia spodobní, baranín vyhorel na oči. Mladúcha kričala z kúrka. To bude čertová muzika. A tu si povedal kotu. Nuž keď kúri, tak teda podkúri. Ešte raz nadúchal útroby, aký on strašný húb urobí. A to vás, len to tam zduňa. Ako podobu drelo. Ako hej, ako nie, štároje. Už bol náš Mechúrik na dvoje. Už bolo, pane môj, po mechu. Ječovi kumpáni uspí. A ty dnu, ako keď zakúpí, utiekli do lesných záchod. A keď už ostal do bezducha, posledná vybiehla mladúka. To naša muzika rozíde. Nejako taniere obíde. A ty na veci na stole, kožubok je iba od dvole. Pane Niko, čo je vďačný je, kmotram Mechúrik zašiel. Dokiaľ mu zošité zacelie, dome si spravili veselé. Vydali kmotričku za muža, zjačik pokrkal jablka. A ženík s nevestou barana, takto sa sadili do rána. Iba náš kočurik sirota neužil dobrého života. Darovné bolo mu je, keď sa ublížil na tele. Nezobral zvonevý do zubov, ani tú tvoročku do zubov. Iba si potichu bez rečí urobil miestečko na zemi. Nestinkal, zábavku nekázil, sedel tam ako pekne. Ani len chúďatko nemklo, aby mu recúčko nepuklo. Lásky sa mu lízajú. Mladú nevedia prečo, povedním to preto. Možno ešte viacej ako aby im duší pusto nebolo, aby ich mali radi okolo. Tak im bolo meto a plné, keď bolia veci, ktoré nepoznáme. Tu každé dieťa plaché ako len, náhle musí cítiť teplú dlaň. Bože, o takú dlaň ťa ľudské mláďa prosí. V čase, keď ešte ani nevie, kto si. Našiel ťa hore, ten ťa potení láskou. Našiel, dal si im liek a nazval si ho láskou. Vážení rodičia, vám ďakujem, že ste prišli. Chcem vám povedať, že túto ilustráciu, ktorú vy vidíte, vytvorili vaše deti, takže sú naozaj veľmi šikovné. Ďakujem, verím, že sa vám to páčilo. Ich to veľmi bavilo. Tešili ste sa na to však, deti? Áno. A hlavne na to, že tu vidia ich rodičia. Tak ich sa páči, sa ponúknite. Hlavne deti, zaslúžite si to. Učení páni zkušení, já rád bych k vám teď podotknul. Nikdo z vás nemá tušení, že v dálce stojí malý kůl.